Veľmi sa mi páčil ako vždy, veď naša slovenská kultúra je veľmi pestrá. Melódie sú veľmi pohybové, ktoré lákajú však aj našu pozornosť na javisko. Som veľmi pyšná, že aj naši Sarvašania tu vystúpili. Môžem ich vyzdvihnúť, lebo oni začali spievať po slovensky iba 3. rok a sú veľmi úspešní. Predovšetkým za to, aby sme sa stretávali, a je veľmi dôležité, aby sme tieto stretávanie využili aj na to, aby sme si vymenili svoje názory, posilnili sme sa v našej práci, upokojili, či to robíme správne, či sme na správnej ceste, aby sme odovzdávali naše hodnoty nasledujúcej budúcej generácie. Zastúpenie parlamentu pre nás je veľmi dôležité, veď sme na vlastnej koži pociťujeme, že pán hovorca bojuje za našu národnosť, pociťujeme, že aj financie sú oveľa vyššie ako pred 10 alebo 15 rokmi a tieto financie podporujú naše aktivity a takto sa môže rozvíjať v každej osade jednotlivá slovenská komunita.